Čaute ľudia, moje meno je Ledbo, ja som tu s mojim kamarátom. Čaute. Toto je druhý pokus, nešiel nám hlas, tento mi to opravil. A môžete hlasovať do popisku, jakú hru chcete. Máme tu dosť hier, okrem League of Legends a tohto, lebo toto mi nejak seká a League of Legends nemám účet. Team Fortress môžeme, Minecraft, Metin, GTA San Andreas multiplayer, South Park a tu máme ďalšie hry. Tu máme ďalšie hry a nechcete vedieť aké. Pozastavte si video, keď chcete vidieť tie hry. Tunak vám to trošku nechám, aj tunak. Okrem niektoré mi nejde. Robocraft. Ten mi ide. What? Ten ja mám. Prepačte. Na Robocrafte som level 25. Ja nemám toto. A tu mám ďalšiu kopiu týchto hier. Dovidenia.